Je opäť návrh, že poďme masívne vojensky, finančne, politicky, humanitárne a neviem ako podporovať Ukrajinu, lebo je vymyslená nová stratégia, že poďme dosiahnuť mier cez silu. Tomu sa hovorí, že peace through strength, akože mier cez silu. Pre nás je 100-krát priateľnejšie, 1000-krát priateľnejšie, ak sa teraz dohodne prímerie, to znamená, nebude sa bojovať ani vo vzduchu, ani na mori a nebude sa ani na súši bojovať a bude sa rokovať aj 10 rokov, mne to je jedno, aj 20 rokov nech rokujú, nech sa dohodnú. Vy pripúšťate, že to môže trvať aj rok, aj dva, súhlasíte. Comprehensive Peace Agreement môže byť trvať 3 rokov, ale to je 300 000 mŕtvych. Je vám to jedno? Ale však keď bude prímerie, tak sa nebudú zabíjať, nie? Počkajte, ale ešte raz, hovorím, že to prímerie môže byť len vtedy, ak bude súčasťou Comprehensive Peace Agreement. To znamená, musí sa dohodnúť všetko, pokiaľ ide o mier na Ukrajine, potom môže začať prímerie. Preto oni odmietajú prímerie. Preto došlo k hádke medzi Trumpom a Zelenským, lebo Trump povedal prímerie. A Zelenský ne. Len nás pekne nechajte, my chceme byť silní, keď budeme rokovať s Ruskom, budeme silnejší. Podstatný rozdiel je v tom, že vy všetci, ako keby to boli nejaké papierové postavičky, to považujete za normálne, tak teda padne 300 000 ľudí, tak padne 300 000 ľudí, mne to jedno nie je. Ja si myslím, že treba okamžite zastaviť vojenské aktivity a rokovať. A to sú 10 000, 100 000 mŕtvych ľudí. Ja viem, možno, že vy považujete Rusov a Ukrajincov za nič, ale ja ich považujem za normálnych ľudí. Takých istých, ako som ja. Takých istých, ako sú Francúzi, Nemci. Viete, filozofia do posledného ukrajinského vojaka je veľmi jednoduchá. Pokiaľ vám tam nepadajú holandskí, španielskí, talianskí, nemeckí alebo americkí vojaci, tak vám to je všetkým všetko jedno. Pokiaľ ja budem predsedom vlády, žiadny slovenský vojak nepôjde na Ukrajinu. Takže už čakám, čo zase piatok budú vykrikovať títo naši nešťastníci na tribúnach, že čo sme zase zradili. Povedzte mi, v čom sme zradili. Že bojujeme za slovenské ekonomické a národné záujmy, že odmietame zabíjanie. To je zrada? Za takúto zradu sa hlasím, za takúto zradu sa nechám aj odsúdiť.